Rozprávka o kobre a kravičkách. Kde bolo, tam bolo, na veľkom figovníku žil párik vrán. Pod týmto stromčekom bol malý kopček. Jedného dňa prišla na tento kopček nebezpečná kobra, ktorá vranám spôsobovala nepríjemnosti. Po pár dňoch samička nakládla 3 vajíčka. Z nich sa vyliahli 3 malé vrany, ktoré sa s radosťou hrali v hniezdočku. Jedného dňa mamička a otecko opustili na chvíľu hniezdo, aby zháňali potravu. Ako náhle odišli, kobra vyliezla zo svojho miesta a priplazila sa na strom. Zaútočil na malé vrany a jednu po jednej ich zjedol. Keď sa večer mamička a otecko vrátili do hniezda, nevedeli nikde nájsť svoje malé vrany. Mamička si uvedomila, že kobra im malé vrany zjedla a začala veľmi smútiť. Otecko sa ju snažil upokojiť, že sa to už nikdy nestane. Odletel a snažil sa prísť na nápad, ako túto zlú situáciu vyriešiť. Medzitým, kráľovná sa išla kúpať do blízkej rieky. Dala nabok svoju reťazku s perlami a povedala ochránke, nech ju strážia. Otecko práve lietal naokolo a všimol si túto nádhernú reťazku. Rýchlo priletel, zobral reťazku do zobáčika a letel preč. Ochránka ho začala naháňať, ale otecko bol múdry a zaviedol ich stromu. Hodil reťazku do kopčeka s kobrou. Kobra práve vtedy spala. Ochránka sa snažila reťazku dostať paličkami a zničili tým kobrine miesto. Kobra sa zobudila, vyliezla a začala natoľko panikáriť, že utiekla a už sa nikdy nevrátila. Naučili sme sa, že keď sa vieme dobre sústrediť a bystro rozmýšľať, vieme vyriešiť všetky naše problémy a zdolať všetky naše prekážky. Koniec.